cez prasknuté dno. Bez vesiel som vo víre vln. Nech spím, nech je to len zlým snom. Do noci ma láka hlas morských hriaz. A v diaľke spoznávam zem, pevnú zem. Len hviezdám ich kráse krás. Verím zás a tu bez síl si dávam sľub. A tu bez síl si dávam sľub, že prežijem, že prežijem. Som prízrakom v mrazivej hmle a z blúdivých sirén mám strach. V únave z tečúcich slz už viem, aký má smrť pach. Hořice na Šumavě měli tu čest, že jste přijeli speciálně sem z dálky od vás. Vyplatilo sa to pro vás? Líbilo sa vám tady? Veľmi. My sme sa sem veľmi tešili, lebo ono tým, že to je aj teda dvojkoncert s Vlastom Redlom, my sme sa spolu nevideli 20 rokov, tak som to brala ako jeden krásny výlet a za ním a za ľuďmi, ktorí teda evidentne ma akoby nepoznajú úplne a rada som sa prišla predstaviť. Takže to není premiéra s Vlastou Redlem, že budete na jednom pódium. Máte s ním nejaký speciální zážitek, když sme u toho? Áno, mám, jejda. To je 20 rokov teraz späť a boli sme spolu, sme raz tak sedeli veľmi dlho do noci niekde proste v nejakom podniku a Vlasta boli sme vonku a svietil krásny mesiac a Vlasta ma vyťahol a povedal, že poďme sa prejsť. Tak mi to chytil tak pod ruku a išli sme asi 100 metrov na koniec ulice, potom sa tam otočili a išli sme späť a povedal tak. A teď môžu říct, že som chodil se Zuzanou Smatanovou. Krásný. Tady na tom pódiu za těch 22 let se vystřídalo spoustu interpretů a spoustu interpretů každý rok ze Slovenska. Byli tu i ty, s kterými jste zpívala duet, byl tu Adam Ďurica, byl tu Činovsky tu byli, že jo? Ale byli tu i ti, které už nemůžeme v životě potkat, Miroš Birka, Vašo Patejdl. Kdo byl před vaší pěveckou kariérou takový ten vzor třeba v Čechách na Slovensku? Ja som mala veľmi rada Petra Naďa. To keby mi niekto povedal vtedy, keď som bola dieťa, že som počúvala jeho pesničky z rádia, tak keby mi to niekto vtedy povedal, že budeme kamaráti a že spolu vydáme vlastne 2 knižky, ktoré som mu ja ilustrovala, tak by som tomu vlastne neverila. Ale Peter Naď bol vždycky pre mňa takým, nepoviem, že akoby vzorom, ale vždy som ho strašne mala rada, bol mi vždy sympatický cez médiá. Keď som ho spoznala osobne, tak som zistila, že som sa vôbec nemýlila, že to je skvelý človek. Vy jste dneska před lidmi učinila takovou krátkou zpověď, období, kdy vám nebylo úplně nejlíp, ale vlastně člověk, když zažije tu zkušenost, tak asi může třeba z toho vydedukovat něco pro ostatní lidi. To publikum bylo velmi pozorný, poslouchalo každý vaše slovo. Máte takovou radu pro člověka, co by mohl udělat, když mu není dobře? No nezostať s tým sám, to je prvá rada, pretože keď sa tým človek trápi sám, tak nemá taký ten niečo, čoho sa vie chytiť, možno by mu niekto poradil, ale vie veľa ľudí, ktorí tieto psychické problémy zažíva strašne radi sami a proste je to na škodu, pretože ono zrazu sa ten človek nejak akoby vytratí z nášho života a potom sa dozvieme možno, že to niekde skončilo a nevieme prečo, takže je dôležité veľmi o tom rozprávať a nechať si pomôcť, to je dôležité. Ono možná s tím souvisí tato otázka, vaše sbírka zlatých slavíků nebo stříbrných nebo platinových desek, zlatých desek, to už je na otevření malého klenotnictví, ale určitě to není to nejdůležitější, co stavíte na to všechno. No ja som už aj na to zabudla, keď hovoríte o tých cenách. Nikdy som nechcela chodiť s tým akoby nejakou nálepkou na čele, že mám nejakých zlatých slavikov. Ono je to už za nami, u nás na Slovensku to už nefunguje, už dávno, od roku 2012, už sme na to aj zabudli, že niečo také bolo. Čiže tá prestíž sa ako keby z toho trošku už vytratila. Ale ono, ja už fungujem, alebo teda mám tak hlavu úplne inak nastavenú, že mňa strašne baví proces tvorby, hej, že ja to nerobím pre ceny, ja to nerobím pre nejaký úspech. Extrémne baví tá tvorivosť, to posúvať sa, hľadať, hrať sa. To je pre mňa vlastne taká odmena. Keď príde za to cena, tak to je len taký bonus, hej, že ktorý tak vnímam. Ta tvorba, člověk, který tvoří, to ví. Ono to má 2 odvrácené stránky. Jedna je dar, že to má vůbec, ale druhá je to, že ta hlava neustále běží a pracuje. Takže jako tvoří se vám teď dobře třeba, jaký jsou třeba vaše okruhy témat nebo těch inspiračních zdrojů?
vlastne to obdobie veľmi vzácne, ktoré som prežila, toto vyhorenie, bolo pre mňa veľkým zdrojom inšpirácie, pretože som napísala vlastne o tom celom album Rozprávač, o tom vlastne celý ten album, som sa tak vypísala z toho. A inak naozaj sa akoby rokmi samozrejme zaoberám sebou a vecami, ktoré sa mi okolo v živote dejú a snažím sa ich nejako akoby cez seba transformovať do tých pesničiek. Často si prípadám, že mám len takú anténu, cez ktorú niečo plyne, že som také médium a posúvam to ďalej. Takže snažím sa mať hlavu otvorenú pre všetko možné, hrať sa. Takže ako sa hrám s ilustráciami, tak sa hrám aj s hudbou a to ma strašne baví. Ja pre tú tvorbu žijem úplne. Vy jste tu dneska zpívala jednu písničku z knížky a řekla jste lidem, že ta knížka by mohla být i v češtině. Ano, tak co to bude? Je to v češtine, už je to vonku, takže práve preto som to donesla ukázať, že teda tá knižka je už na českých pultoch a mám z toho strašnú radosť, lebo naozaj teda na Slovensku je to najpredávanejšia detská knižka, takže... Tak ji představte našim divákom. Tak na Slovensku sa volá tá knižka Búdkovo, ale teda do českého jazyka som ju preložila ako v Búdkovie a teda som ju napísala a ilustrovala a môžete vidieť príbeh 11 vtákov najznámejších, ktoré aj lietajú aj u vás a ja som ako malá postavička Zuzka, ktorá vás prevedie svetom tých vtákov a nazrie do každej možnej budky, kde vlastne tí vtáci bývajú a ukáže vám, ako bývajú. Takže je to, naozaj s tou knižkou súvisí aj tá pesnička, ktorú som tu spievala, takže je to také moje malé dielko. Byla tu před chvílí velmi krásná atmosféra, lidé zpívali, poslouchali každé slovo, jak jsem říkal. A já vám přeju šťastnou cestu zpět a aby jsme se tu třeba někdy zase potkali. Ďakujem veľmi pekne a budem sa veľmi tešiť. Ďakujem. Do noci ma láka hlas morských rias a v diaľke spoznávam zem, pevnú zem. Len hviezdám ich kráse krás, verím zas a tu bez síl si dávam sľub. A tu bez síl si dávam sľub, že prežijem, že prežijem. Len zo svetiel bleskov viem, mám na dosah prístav a zem. Len vôľou sa vrátim späť, lebo to chcem, viac než chcem. Tou záchrannou som si len ja, pevne sa držím lode podo mnou a všetky moje volania o pomoc nie sú ozvenou. Do noci ma láka hlas morských rias a v diaľke spoznávam zem, pevnú zem. Len hviezdám ich kráse krás, verím zas a tu bez síl si dávam sľub. A tu bez síl si dávam sľub, že prežijem, že prežijem. Teším sa na vás. Ahoj. Ďakujem. Město, až se jednou vrátím, tvůj trestní rejstřík vybílím, zaplatím, co mi dlužíš a snad i budu pár dní opilý. Text očí všech tvých žen, zas budu pít, kolik jen mohu snést. Město,
dát tady dárek, který vyrobila paní Konvalinková, sochařka z Českého Krumlova. A byl strážník pro vlasti.